Je to ďalší diel série Turecky s Yetim. Ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Dostal som sa do novej kapitoly menom Lokál. Toto bude veľmi dlhá kapitola, pretože každý level má až 6 lekcií. A v každej lekcii sa mi zdá, že už teraz býva až 12 otázok. Takže keď to všetko vynásobíme 5x630, krát 12, 360 otázok by nás malo čakať. Akých je teda 12? Uvidíme to hneď v tejto lekcii. Reštaurácia, restaurán. To vyzerá byť opäť krádež z francúzštiny, podobne ako čašník, garson. Škola, okul, učiteľ Eretmen a žiak Öğrenci. Ben kilisedeyim. Sen neredesin? Som v kostole. Ty si kde? Kostol je kilise. V kostole kilisede. A kilisedeyim. Som v kostole. Koncovka im, pretože nám to končí na samohlásku e a vtedy sa pridáva spojovacia hláska j. Kostol, kilise. Kilise. Hotel, hotel. Hotel. To je tá škola. Ben okuldayım. Som v škole. Okul škola, okulda v škole, okuldayım, som v škole. Vlastne vždy to bude s tým spojovacím j, pretože da, de, lokale, kde je tam na konci tá samohláska. Tam musí byť spojovacia hláska je. Kilise nerede? Kde je kostol? Otelde kuşlar var. Hotely existujú vtáci, to znamená hotely sú vtáci. Bola 9. Doktor hastanede. Doktor je v nemocnici. Slovičko hasta sme už mali, dokonca aj v tej pomocke pre neznelé spoluhlásky. Hasta znamená chorý, ale hastane je nemocnica. Takže hastanede bude v nemocnici. To bola 10. Ideme na 11. Tak asi ich bude tých 12. Hotelová reštaurácia. Hotelin. Restaurány. Restaurán. Teraz tu nie je nič s lokálom, ale vlastne sme si zopakovali genitív. Pretože toto je v genitíve, a toto je prihlasňovacia koncovka i. No, áno, je 12. Som v nemocnici, ty si buď v pekárstve, alebo v cukrárni. Ben. Ben. Hastanede. Hastanede. Hastane. Nemocnica, koncovka D. Sen. Sen. A tá cukráren je pastanede v cukrárni. Asi pasta. Pastanede si. Takže pasta, to vieme, že je koláč. Pastane je pekáreň alebo cukráreň. Pastanede v cukrárni a pastanede sin si v cukrárni. Čo som dal zle?
Aha, to som zabudol na tú koncovku, že som. Ja som dal, že ja v nemocnici. A ešte musí, ja v nemocnici som. Takže ben. Ben. Hastanedeim. Hastanedeim. Hastane. Hasta je chorý, hastane nemocnica, hastanede v nemocnici a hastanedeim som v nemocnici. Sen. Sen. Pastanedesin. Pasta, koláč, pastane pekáreň, cukráreň, pastanede v pekárni, cukrárni a pastanedesin si v pekárni, cukrárni. Tak malo by to byť dobre. Končíme.